to povedať amen. Nie je Marek včera kázal viac ako ja. Neviem, či teraz môžem kázať viac ako Marek. Ale nie, budem kázať menej a Marek bude kázať viac. Ale kto si robí poznámky, tak robte si. A počúvajte, budem mať také 5 body. Také 5 body budem mať. A môžete si to napísať. A počúva veľmi dobre. Tá téma, alebo to zmyšľanie, ktoré bude dnes kázané, tak počúvaj, správajme sa ako Boží muži. Správaj sa ako Boží muž. Všade sa správaš tak ako Boží muž? Nie iba v zbore. Všade sa správaš ako Boží muž? Aj vonku? No, poďme tie 5 body. Budem čítať a potom budem posúdiť. Takže prvý bod bude správať sa ako svätý muž. Buď svätý. Ten druhý bod bude muži, ktorí majú byť seba kontroly. Máme byť také seba kontroly muži? Máme byť taký? Ten tretí bod, počúvaj, aký máme byť, muži úprimnosti. Koľko z nás sme úprimní? Úprimní. Takže muži úprimnosti. Muži, ktorí tvoria čo? Pokoj. Nezlobu, pokoj. Nejaký pokoj. Muži, ktorí tvoria pokoj. Máme byť aj muži domova, doma, u nás, do svojho domu. Máš byť taký muž? Nie iba v cirkvi dobrý muž, ale aj doma. Máš byť takým mužom? Muži domova. A ten posledný, koľko som mal? 5? Tak budeme 6, ale ja budem preskakovať. Neviem, koľko nám Tibor dal čas, neviem. Ja hodinu. Ja vám poviem niečo, keď ja kážem doma v zbore, tak mi čas uteká. A neviem prečo, dobre. Takže ešte taký jeden bod, ale budem to tak skoro ísť. Takže muži máme byť úprimní, muž je skrytosti rovnako ako všade pri tom. Ako všade inde vlastne. Takže muž má byť úprimný aj v skrytosti, ale aj všade inde, kde je. Zvore, vonku, všade musí byť úprimný. Takže do prvého bodu máme byť svätý muž. Počúva veľmi dobre. Takže život zbožných mužov sa vyznačuje predovšetkým svetosťou. Takže nepripodobňujte sa predĺžším žiadosťam z čias nedávnosti. Ale ako svätý je ten, ktorý vás povolal, aj vy buďte svätí v celom svojom počínaní. A môžeš, neviem, či môžeme, hej? Takže môžeme 1. Petra 1, 14, 16. Takže sme v prvom bode. Takže aký máme byť v prvom bode? Muži, ktorí sú svätí. Ako poslušné deti, nedajte sa ovládať žiadostiami, ktoré vás predtým v čase vašej nevedomosti ovládali. Vidíš? Takže poďme ešte 16. 15, 16 vlastne. 14, 15, 16 asi tak. Dobre. No rovnako ako je svätý ten, čo vás povolal, aj vy buďte svätí v celom svojom počínaní.
Vieš, stretávam sa s ľuďmi, ktorých chceš napomínať. Ktorých chceš napomínať, počo veľmi dobre, a stretával som sa s takými ľuďmi, a keď im hovoríš, nie, Pán Ježiš, hovorí, aby si bol svet. A počuje, aké slova oni majú. A kto je svet? Veď na svete nikto nemôže byť svetým. Nie? Tak potom Ježiš a tu a Peter apoštol hovorí, že aj vy buďte svetí v celom svojom počinaní. Takže máme byť svetí. Máme. Prečo to hovorí apoštol Peter? Prečo to hovorí apoštol Peter? Lebo iba ľudia, ktorí žijú posvetený život, budú sa stretnúť s Bohom. Počuje veľmi dobre. Niektorí muži naďalej živia a uspokojujú chuťky svojho tela. Není to pravda? Môžeš to byť doskoro. Ale potrebuješ umŕtvovať skutky tela. Potrebuješ umŕtvovať hriech vo svojom živote. A keď budeš umŕtvovať hriech vo svojom živote, tak staneš sa svätý. Zdokonališ sa. Tvoj život sa zdokonalí. Čo máme umŕtvovať? Žiadostivosť, hnev, chamtivosť, lenivosť, sebectvo. Iní sa múdro sa s radosťou snažia umŕtvovať svoje zostrelecíny. A môžeš Rimanom 8.13 lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Hovorí to apoštol Pavol. Lebo ak žijete podľa tela, zomriete. Ale ak duchom umŕtvujete skutky tela, budete žiť. A tu sa chcem pozastaviť trošku. To je niečo, čo je skryté. Niečo je tu skryté. Ako môže človek umŕtvovať svoje telo, alebo tela, skutky tela. Ako môže? Viete, Biblia hovorí, že duch bojuje proti telu a telo bojuje proti duchu. A teraz veľmi dobre počúvaj. Bez ducha nemôžeš umŕtvovať svoje telo. Nemôžeš. Iba ak duch bude v tom živote, môžeš umŕtvovať hriech, telo vo svojom živote. Viete, duch je v nás, ktorý nás napomína, ktorý nám pomáha. Bez neho nemôžeš rodiť ovoce. Bez neho nemôžeš byť svätý. Bez neho sa nemôžeš rodiť ovoce. Lebo ak žijete podľa tela, zomriete, ale ak duchom, takže nie sám, ale ak duchom, čo je duchom? Že v duchu môžeš umŕtvovať svoje telo. V duchu. A ja prosím Boha, aby sme žili v duchu. A ja prosím Boha, aby sme boli muži, ktorí sa stávame svätými. Ja prosím Ježiša Krista, aby to nebolo na také zahrávať sa. Aby to nebolo iba tak, aby sme sa zhromadili niekde a odišli rovnaký. Nie. Prosme Boha, aby sme sa zmenili. Aby sme umŕtvovali hriech vo svojom živote. Aby nevládlo na nás telo. Ale dovolme duchu, aby vládlo na náš život. Nedovolte, aby telo bolo viac než duch, ktorý bol vložený v nás. Nedovolme.
akými mužmi by sme mohli byť? Svätými mužmi. Mužmi, ktorí sa bránia pokušeniu. Mužmi, ktorí umrtvujú svoj hriech. Keď sa všetko, nebesia a zem takto rozplynie, Peter píše ďalej, ak musíte byť svetom konaní, vlastne, aký musíte byť vy v svetom konaní a zbožnosti? Slovne spojenie v svetom konaní. Druhá Petra 3.11. Aké máme byť? Ak si robíš, stále sme v tom plnom bode. Ak si robíš poznámky, píš si. Počúvaj Petra, čo hovorí. Keď sa toto všetko má rozplyniť, nebesia, zem, hviezdy, Peter nás vyzýva, aký musíte byť vy? Aký? Rešný? Aký máme byť? Rešný? Ľudia, ktorí robia zlé veci? Aký musíme byť my? Svätý a nábožný vo svojom správe. Ako sa správaš? Ako sa správaš zlobu? Ako sa správaš, keď ako kresťan nemá klamať, a vtedy ako sa správaš? Keď ti zazvoní telefón, ako sa správaš? Možno, že budeš ma nenávidieť, to nevadí. Nevadí. Budem hovoriť pravdu. A nevaj sa na mňa. Aj na Ježiša sa nevadí. Viete prečo? Že hovorí pravdu. Pravdu. Keď ti zazvoní telefón, ako sa správaš? Možno, že tu sa správaš veľmi dobre. Ale keď ti zazvoní telefón a treba hovoriť pravdu, aj vtedy sa správaš ako Boží a svätý muž. Aj vtedy. Dnes je čas. Aby si pochopil. Dnes je čas, aby si povedal, už nechcem takto žiť. Chcem sa správať ako Boží muž. A keď sa bude správať ako Boží muž, tak ver, že Boh ti pomôže. On vidí. Vieš, kedy má Boh zaľubu v človeku? Či netreba klamať? A ty sa utáhneš a povieš, Boh to nechce. Boh nechce, aby som klamal. Aby sme mu dôverovali. Nie nedôverovali, ale aby sme mu dôverovali. A vtedy si tak Boží muž. A vtedy počúvate veľmi dobre. Tak je vo svete toho, kým Ježiš skutočný je a s ohľadom na skutočnosť, že opäť príde, akými mužmi by sme mali byť. Muži, ktorí sa bránia pokušenia, muži, ktorí umrtvajú svoje riek, nie samospravodlivý muž, ale pokorný muž, ktorý túži žiť tak, ako Ježiš. Túžiš tak žiť ako Ježiš. Koľký máme takú túžbu žiť tak ako Ježiš? Ono hovoríš, a nedá sa. Ono si hovoríš teraz, nedá sa. Nedá sa takto žiť ako Ježiš. Ježiš bol dokonalý, ale nezabúdaj na to, že Ježiš bol človek. Dá sa. Nie sám. Ale s Ježišom sa dá. Dalo sa chodiť po mori. Peter môže chodiť po mori, áno, dá sa, ale s kým? S Ježišom, sám od seba nemohol. Dá sa skresiť niekoho? Nedá sa, ale s Ježišom dá sa, s vierou sa dá skresiť.
Dá sa vyháňať démonov? Áno, dá sa, nie sám. Ale tvojou vierou a s Kristom sa dá. Prečo by si mal prihlasovať na svoj život chorobu? Ak si chorý, prehlás vo svojom živote a vieru maj vo svojom živote, že ty si zdravý. Ak budeš prehlasiť, budeš zdravý. Neprehlasuj na seba, že si chudobný, lebo budeš chudobný. Správaj sa ako Boží muž. Ako svätý Boží muž, správaj sa. Nie povieš, že nemáš, povieš, že máš. A vieš, čo máš? Keď máš Krista, máš všetko. Amen. Keď máš Krista. A keď máš, nemáš nič. A nemáš Ježiša, nemáš nič. Viete, Biblia hovorí v zjavení Jana, hovorí, že a kde to hovorí, som bohatý. Mám všetko. Mám auta. Mám domy. Peniaze. Zlato. Všetko mám, môžem si dovoliť všetko. A v Jánovom evanjeliu, vlastne v zjavení Jana, hovorí Ježiš, nadívaj, ty sa vidíš táto. A počuť, čo vidí ťa, Ježiš, si nahý, si chudák, si ubožiak, nemáš nič, si nula. A ja hovorím, počúvaj, čo ja hovorím, nemám toľko peniazy. Nemám zlato. Ale ja prehlasujem, že som bohatý. Lebo to bohatstvo není tu. Viete, kde je to bohatstvo? Nerobte si poklady na zemi. Lebo hynie. Čo skoro príde Pán? A všetko, čo máš, zostane. Spáli sa to v ohni. Príde Ježiš. Príde vo svojej sláve. Už nepríde Ježiš, aby si ho pil. Správaj sa ako Boží muž všade, kam pôjdeš. Všade. Keď sa rozprávaš s niekým, správaj sa ako Boží muž. Nebuď nervózny. Láska musí ísť. Keď ideš niekoho na kolena, tá láska musí ho priťahnuť. Ktorá je bola vložená nás. Nás. Nás, ktorá bola položená, vložená, láska Božia. Ja som stále ešte v tom tudom bode.